Ja som začala brigadovať a my sme sa tam spoznali v jednej, no, takej reštaurácii a proste sme normálne boli len kolegovia, ale ja som vôbec nie aj vyvíjala nejaký záujem ani nič, pretože bol aj starší odo mňa. Proste raz ma zavolal na kofolu, tak sme spolu šli normálne na poslednú takú donášku a išli sme spolu na kofolu, porozprávali sme sa a pekne ma odviezol domov späť bez problémov, proste super. Potom mi začal písať, volať a tak, ja už som moc nechcela s ním nejak sa dávať do kontaktu, som sa stále vyhovárala, že mi prišla krstná z Austrálie a proste také úplné hlúposti. A mi napísal, že som ako každá namyslená a proste tak. To si vravím, bože, nechcem, aby si tak myslel takto o mňa, alebo čo, že... Takže idem s ním vonku a sme sa normálne pekne rozprávali a tak. Išli sme smerom na pole, kde začal piť. A mne to už bolo také, že podozrivá som práve, že chcem ísť proste domov. No, že si vypil, že už nemôže ma odviezť a tak. Tak mu hovorím, že tak mi požiť aspoň na taxík, alebo čo, nemá. Kúkam, bože, teraz čo mám robiť, ne? Potom sme došli tam, kde býval, v podnajme, a tam sme boli na hojdačke, sme sa hojdali, on pil. No proste vypil fľašu a pol, no skoro dve, ale len vína. No a neviem proste, čo sa stalo, sme sa úplne normálne rozprávali, potom mi mamka zavolala, že mám ísť už domov. A ja som ešte chvíľku chcela tak nie, že zostať, ale proste ma on stále presviečal, že mám zostať a že mám prespať u neho a že zajtra ma odvieze domov a že sa chce porozprávať a tak. A ja kúkam, že akože nie, že to nie je dobrý nápad, že proste išli sme vonku jak kamaráti, normálne sa porozprávame, ale chcem ísť fakt domov, lebo rodičia sa mi vtedy rozviedli, tak som chcela byť tak pri mamine a proste stále ma presviečala som. Mi mamka potom zavolala a vraví mamka, že mám ísť domov už. Že nemám aj tak neporiadok v izbe, že si mám prísť poprátať a tak. A ja vravím, že no dobre, že za chvíľku ti zavolám. Stále proste ma presviečala, že prosím, však zajtra pôjdeš na osu domu, toto, nie. Kúkam, bože, tak neviem, čo mám robiť. Som bola úplne nervózna z toho, teraz tak aj na pochybách, že či to je dobrý nápad, či to je zlý nápad a proste fakt som brala proste to len jak kamarátstvo, vôbec nič, akože potom sme šli dnuka do domu, tam mal pustený nejaký film a sme si proste sadli, no ja som si sadla, on sa začal vyzliekať, som pozrela, že akože čo, sadol si za mňa a ma proste začal boskať po krku a mu hovorím, že proste nech ma neboska, že nechcem a nech proste sa ma nedotýka, že som tu prišla aj kamarátka, aj tak to zostane. On proste sa ale naliehal a potom ma stiahol do stredku postele, zo mňa všetko strhol, ja som si rýchle zobrala perinu a prikryla som sa, on na to strhol zo mňa perinu. Som sa začala brániť, mu hovorím, že nech ma nechá, proste fakt som to myslela s ním z kamarátstva, že prišla som sa s tebou normálne porozprávať a proste nech ma nechá, odsúvala som ho rukami a potom poviete, keď povedal, že mám nechať ho robiť svoju prácu, tak proste som sa nejak tak, nie, že, tak som sa zľakla, som si tak spomenula na môjho otca, ktorý od malička, od môjho roku a pol ma bil aj mamku, aj brata. A bol také, že tyranie, bol to aj proste na súdoch a tak. A som si nejak to pospomínala, tie bitky a proste všetko zlé správy, či o nejakom znesunení a tak podobne. A teraz som sa zlakla, že bože, tak prídem vôbec ja domov, vidím ešte proste maminu, vidím proste svoju rodinu a budem s ňou, ešte proste ma všetko napadalo v tej chvíli len zle a proste nič. Som láhla, ostala ticho, bez reči, bez slova, proste len slzy v očiach. On potom hneď na to zaspal, ja som šla na vecko zavolať kamarátovi, ktorého som mala, ktorý stal pri mne a prosila som ho, aby ma nikdy akože neopustil. Nech stojí vždy pri mne, že ráno, keď prídem, že mu všetko poviem.
Я уже была не скоро. Не, мы не с таможенно забрались, да и злые странки же. Просто я саму тут хотела, а теперь 100 грамм, або я не знаю. А потом это начало, как уже за зачатку стали при мне все так добре. А потом... Сам никак себя отсунула от них же. Сам была такая самостатнейшая, сама ни вонку не хотела ходить, ни ниже. Потом это никак начало уже. Ішла сам вонку с каможком на каву, а там по мне начали кричать, а висміватися мені, же сам то не грала, а же то грам. Потом одне лепшій камарадки сам достала справи, же слечена з насилення, але же завимава сам хотіла бити, а так.